Dobrý deň, kolegyne, kolegovia, poľnohospodári. Nachádzame sa v poraste repky ozimnej poľnohospodárskeho družstva Devio nedaleko od Nitry. Vítam vás pri prvej časti našej technickej akadémie, ktorej budeme riešiť problematiku repky ozimnej, či už technológie, ošetrenia, škodcov a celkovo celej vegetácie počas celej sezóny, počas celého roku. Na to sme si prizvali rovno do prvej časti pána docenta Petra Bokora zo Slovenskej poľnohospodárskej univerzity, ktorý nám k tejto problematike povie viac. Dobrý deň, nachádzame sa na parcele repky, kde by som vám chcel zhodnotiť zdravotný a kondičný stav repiek nielen tu, ale aj prakticky takto to vyzerá na celom Slovensku. To znamená, že môžeme vidieť, že repka je vo veľmi dobrom kondičnom, ale takisto aj zdravotnom stave. Porast je zelený, omrznutie listov je minimálne. Po miernej zime, ktorá prakticky v porovnaní s ostatnými bola aj túto sezónu, nevidíme na rastlinách nejaké výrazné alebo výrazný počet listov s omrznutím, na rozdiel od minulého roku, kedy tých listov bolo oveľa viac. V súčasnosti už sa repka začína prebúdzať, začína regenerovať. Na koreňoch môžeme vidieť už veľké množstvo bielých koreňov, ktoré sa začínajú vytvárať. Takisto vegetačný vrchol už sa začína predlžovať. Tu môžeme vidieť veľké množstvo už bielých korienkov. To sú čerstvé korene, ktoré začali raz už teraz na jar. Takisto môžeme vidieť, že repka je v takom optimálnom stave. Repky by mali ísť do zimy minimálnym počtom listov 6, priemer koreňového krčka by mal byť väčší ako 8, čo vidíme, že už teraz na jar je aj vysoko prekročené. Tu môžeme vidieť už predĺžený vegetačný vrchol, ktorý sa teda už začal predĺžovať. A čo sa týka zdravotného stavu koreňov, koreňovej sústavy, tak takisto môžeme vidieť, že koreň je prakticky zdravý bez nejakých výrazných symptómov. Nevidíme tam znekrotizovanie alebo štiernanie cievnych zväzkov. Takisto tu môžeme vidieť naozaj už výrazne predĺžený vegetačný vrchol a zdravý koreň. V tomto prípade na koreňoch nepozorujeme ani výrazné poškodenie larvami kvetárky, ktoré na niektorých lokalitách môže byť väčšie. Na listoch nevidíme žiadne symptómy chorôb, len minimálny počet škvrn, fomové škvrnitosti môžeme pozorovať na odumierajúcich starších listoch, to znamená, že riziko nejakého výraznejšieho šírenia tejto fomovej škvrnitosti je tu minimálne. Čo sa týka hustoty porastov, priemerný počet rastlín na meter štvorcový je 36-35, čo znamená, že môžeme povedať, že je to optimálny počet rastlín. Už v tomto období bol v poraste naaplikovaný dusík, regeneračná dávka dusíka už teda bola rastlinami aj prijatá, pretože vidíme už len roztopené zvyšky tohto hnojiva. Aj keď som spomenul, že ten zdravotný stav porastu aj v tomto prípade je veľmi dobrý, nemáme tu symptómy žiadnych významnejších chorôb, tak v najbližšom období budeme aplikovať fungicidný prípravok, ale teda hlavne pre reguláciu porastu, najmä čo sa týka teda zníženia výšky dorastajúcej repky.